Aj vy patríte medzi tých, ktorí stále odkladajú možnosť pravidelného investovania? Alebo ste už začali a teraz sa držíte za hlavu pri pomyslení, keby ste začali skôr? Pravidelné investovanie do akciových fondov alebo indexov je behom na dlhú trať a jeho zisky vytvára zložené úročenie, čo znamená, že sa zisky z vašich pravidelných investícií reinvestujú a vytvárajú ďalšie zisky. Pre príklad si môžeme uviesť odloženie investície do globálneho akciového indexu MSCI World. Ak už 5 rokov odkladáte svoje investovanie a čakáte na príležitosť, tak je to veľká škoda, pretože ste na danom indexe mohli zhodnotiť svoje investície až o 73%. Na americkom indexe S&P 500 až o 94% a v prípade, že by ste investovali do najznámejšieho technologického indexu, ktorý obsahuje firmy ako Apple, Microsoft, Google, Nvidia, je to až 158%. Pre ešte lepšie pochopenie ďalší príklad. Ak by ste chceli v 30-ke začať investovať, o 60-ke chceli mať kapitál 100 000 eur, potrebujete investovať 80 eur mesačne. Váš vklad za celú dobu bude 29 500 eur. Ak by ste však investovanie posunuli len o 3 roky a začali investovať v 33 rokoch, tak na to, aby ste v 60-ke dosiahli kapitál 100 000, už budete potrebovať investovať 105 eur mesačne. A ak by ste rozhodnutie o investovaní posunuli o 5 rokov, čiže v 35-ke, tak na rovnaký kapitál v 60-ke potrebujete investovať až 125 eur mesačne, čo je o 43 eur mesačne nie je viacej ako v 30-ke. Neodkladajte investovanie na neskôr, stojí to zbytočne veľa. Ďakujeme za sledovanie, like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.